tu na Darkwebe je úplne všetko. Videl som koňa grcať vo farbách francúzskej trikolóry, stíhačku cúvať, showtime začať včas. A čo je najhoršie, videl som scenár na live action Powerpuff Girls. Ale Gelua som stále nikde nevidel. Tak si zatiaľ dáme 90 vteřin. Pozreli ste sa niekedy na nejaký svoj výtvor a povedali si, to je ale sračka. Scenáristi nového Powerpuff Girls seriálu tiež nie. Pilotný diel v televízii CW úplne prepadol a tak sa bude písať nový. Z uniknutého scenára to navyše celé pôsobilo cringe as fuck. Rick a Morty sa ukazujú už v treťom traileri v poradí. Vidíme v ňom pár nových záberov, ktoré nám v hlavách robia ešte väčší bordel ako doteraz. Taktiež boli zverejnené názvy všetkých 10 epizód 5. série. Všetky odkazujú na známe filmy a seriály, ako obvykle. Budúca vojna The Tomorrow War sa ukazuje tentoraz v plnohodnotnom traileri. Chris Pratt sa ako učiteľa bývalý veterán nechá naverbovať do vojny v roku 2051, kde ľudstvo prehráva proti mimozemskej presile. Nepremýšľajte zbytočne nad fyzikou, tvorcovia sa na to tiež vybodli. Dlhovekí bojovníci Eternals od Marvelu sa konečne poriadne predstavili. Nový trailer nám podrobnejšie ukazuje všetky postavy, ich pôvod, ako aj miesto v histórii ľudstva. Neprezradí nám však, kde boli, keď padol Westfold. Pardon, nesprávne univerzum. Kde boli, keď Thanos vyhobil polku vesmíru. Deskovka Witcher Old World spustila Kickstarter a už teraz je za vodou. Hra, v ktorej budeme môcť hrať za zaklínačov rôznych škôl a loviť monštra, bude dostupná aj v češtine, keďže s tvorcami spolupracuje priamo české vydavateľstvo Blackfire. Na našom webe nájdete aj ukážku dvojhodinového hrania priamo od tvorcov hry. Legendárni osadníci z Katanu dostanú vynovenú špeciálnu 3D edíciu. Tá pôvodná sa v aukciách často vyšplhala až na hodnotu $1,500. Novú si budete môcť kúpiť za 300 priamo u tvorcov hry. Miesto kartónovej hracej dosky v nej nájdete ručne modelované a maľované políčka, postavičky a tokeny. No, mne už tu svietia Gelu, Terka aj Maty, tak ich idem rýchlo zachrániť a vy si pozrite ďalší diel 90 vteřin. Na Netflixe aj na Indianovi. OK, niekde tu je Gelu na Darknebe, lokalizuj. Výborne, mám ťa! Teraz Terka. Shit, nejako sa toto zavrilo. Nie, nemá záujem o 18-ku 2 km v okolí, nie ani prášky na zväčšenie baklažánu. Ricardo, choď do keľu, hej? Dobre, tu je Terka, mám ťa. Tak, a nakoniec Maty. Vysoký dátový tok, to bude niekde na hlavnom úzle, to je v poriadku, to bude hračka. A vy si medzi časom pozrite jedno z tých dvoch videí, ktoré tu vidíte. A nezabudnite na like a odber. A skočte na náš web nerdfix.cz, lebo tam nájdete kopec ďalších článkov, ktoré sa nezmestili do dnešného dielu. A mám ťa!